videí. Ideme natočiť Roblox. Toto je prvá časť, lebo predtým sme nenatáčali, nešišlo. Máme už aj dom, my sme policajti. Ja. A za auto, predstavte si, máme Teslu. Kde je garáž, mo? Pozrite, tu máme Tesličku. A ideme jej zmeniť farbu. A prečo? Lebo mi Ale sa ja som nepáči. taká vianočná, takže... Poďte, kde si? Ale už ozaj. A ja som taký creepy. A ja som taká Aha. vianočná. Ja som taký creepy spredu a zo zadu. Ja mám tričko Merry Christmas. 6, 7, Merry Christmas. 6, 7, Merry Christmas. Christmas. Ne, oni Merry Christmas. Oni Merry Christmas. Nie, ale... Tak. Ty božíňou. Ježiš, musíte chrániť. Pomôž. To ja strieľam. Ja musíte chrániť. Takže ja idem pekne. Ja si to tak raz netancujem a začal dlho, že natáča, neviem, čo robí. Tak a teraz? Počkaj. Ja čo také, neviem čo to je. Ale to by to malo vyskočiť. Čo? Aha, som ti dal darček. Aký? Som zvedal. A kde? A teraz môžeš takéto môžeš teraz, takéto. To čo je? Hej, Vanessa, idem do darček. Čo to je? Tu je Vany. A kde? Čo to je? Ajajaj. Čo? Alex, a kde čo? Alex, kde to je to? To ja neviem. Alex, čo je toto? Buď to sú domy. Kamo? Toto som ti dal. Ja idem za vami dole. Hej, ale ja neviem teraz. To, Či sú to, stane bez toho. či sú to domy. Ja už idem spať a nemám noci. To nervy. A tu nemá poschodie. Ja mám pyžamo, takže môžem spať. Neviem v tomto. V mojom krásnom obleku. Takže dobrú noc. Dobrú. Nekúkajte sa na mňa. Akože vy nebudete vedieť, že ja spím. Vy neviete, že vy si myslíte, že spím, vy nebudete nič počuť, lebo vy ste zaspali a ja odchádzam do roboty. Pracovať. Vy nepočujete nič, že ráno, keby je ráno, tak zobudíte a ja tam chvíľu nebudem a potom prídem. Idem do práce. Vy sa iba ráno zobudíte, Max. Ja budu sledovať kamery. Dnes nie, nevieš. No jenom ty budeš sledovať kamery. Ja sa povedať, čo tie... Zaparkujem si tu a idem si... Zaparkujem tu pred policiou a idem sa povedať, čo tie ide. Takže ty nemôžeš kúkať. Sú tam. Pozrela som tak pekne do okna. Benzo, ty nemôžeš v Robloxe. Kámo, ja mám už Ja sa im pozrieť, čo tie deti si robia. Dobre, tu nie sú. A ako pekne spínkajú. Ja tu čúrať, čo? Ako by spím, vreš. Čo? Kámo, to kde je? To kde? Toto je. Tak toto idem domov. A ja sa postavím a idem tam. Ja to idem hľadať. A ja. A ja. Zanes to nie, dobre, to nie. Kámo, to musí byť niekde dole. No veď to... Tu nič. Kámo, to čo je? Tu je iba garáž. To je taká tajná miestnosť. A tu zvanka ešte snedajú. Nie. A tam mám asi trezor. Áno, ale... A kde to je? Tam ja spím, Maxo. Kde je to šibnutý dom? To mi povedz, čo je to za šibnutý dom?
Počkaj, skúsim sa ešte raz pozrieť na tie kamery. Jaj, to je vonku. Už vieme. Alex, poď. Máme spať von. Nebude, keď som v pyžame. Nie. Ale máme spať panky, ale... Musíme ísť asi na terasku. Nie, A na terase to niekde není. A tu je to. A čo odomknete dom? Kde si? Ja neviem. Kde si? Je tu je. Kde si? To je za záhradou. Mňa by zaujímalo, že ako sa to otvára. By ma to zaujímalo. Ako sa to otvára. Poďte! Poď, Max. Maxo, Wow. poď! Poď sem! Poď! Tak. To biele sa stlačilo, to sa otvorilo. A tu. Toto budeme nie každý deň však. Vlastne to je aj v garáži. To je v garáži. Môžeme ísť z garáži. To asi je bezpečné miesto. Wow. Nás nikto nenájde. Ale teraz ako sa dostaneme? Kámo, to snažil len vytlačiť von, mama. Nie, to ja som. Máme ísť. Kámo, logickým spôsobom. Wow, to je Dobre, poďme rýchle dovnútra. Niekto nemôže túto. Dobre, choďte spať a idem do robotky. A vy neviete o tom. Dobre. Ale nechod. Tak Ale tati, to tu choď môžu spať. sa vypínať. Tak čaute ľudia. Ja už mám málo percent. Tak, ahojte. Ahojte. Čo má? Čo robíme? Odísť žerí. Fadok sa odpojil. Ja Bohužiaľ. sa neodpojím. Tak čaute ľudia, ideme natočiť ďalší diel. Čaute. Haló. Čo sa stalo? Už nič. Teraz toto sleduj tiež. Nič.